Sú vajcia zlé pre vaše zdravie a zvyšujú cholesterol? Je to pravda alebo mýtus? Poďme sa na to pozrieť. Zostaňte až do konca a zistite, čo hovoria najnovšie štúdie o cholesterole a koľko vajec sa odporúča jesť. Áno, vajcia majú vysoký obsah cholesterolu. Jedno vajce totiž to obsahuje až 186 mg cholesterolu. Mnohí preto veria, že spôsobujú vysoký cholesterol v krvi. Ale je to tak? Nové štúdie ukazujú, že cholesterol z potravy má minimálny vplyv na hladinu cholesterolu v krvi pre väčšinu ľudí. Telo reguluje produkciu cholesterolu a ak ho zjete viac, vyrobí si ho menej. Vajcia môže byť problémom pre ľudí s dedičnou hypercholesterolómiou alebo inými zdravotnými problémami, ale pre zdravých ľudí sú bezpečné. Sú perfektným zdrojom proteínov, vitamínov a zdravých tukov. Neviem ako vy, ale ja milujem vajíčka, dnes som ich mal 8 na raňajky. Ale odporúčaná zlatá stredná cesta pre zdravých ľudí je 1 až 3 vajíčka denne. A vy koľko vajec denne jedávate? A aké máte najradšej? Poďte mi to do komentára a ďakujem.